Čapkovičovci sú dlhoroční psíčkari, preto ma ich problém s Miou dosť prekvapil. Ale Mia je husky. Aj keď pre ňu robia naozaj všetko, žijú v paneláku a ja mám pocit, že tej Mii niečo chýba. Ja som sa prednedávnom vrátil z Aliašky, kde som videl plemeno husky v jeho prirodzenom prostredí. Ľudia na Aliaške žijú v absolútnom súžití s prírodou, tieto psi sú súčasťou mašerských rodín a sú stále využívané ako dopravný prostriedok, najmä v zime, na zamrznutých korytách riek. Ja sa priznám, že som netušil, že aj na Slovensku máme mašerov a dostal som pozvanie do mašerského kempu v Mošovciach. Veľa o slovenských mašeroch neviem, akurát mi povedali, že nech si určite nezabudnem priľubu. Sú majstri sveta a nevedia o tom. Záprahovým psom totiž stačí, že si spolu s mašermi užívajú slobodu a pohyb v prírode. Koľko ich je? Dobré ránko. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak priznám sa, že som čakal haskáčov, ale... A určite menej. Koľko ich máte pre Boha? No, tu je odhadom tak do 30. 30? 25 tu bude asi. 20, no. Chcete mi už konečne prezradiť, čo ma čaká? Vyskúšaš si teda psie záprahy od Mašink s nami. Čo znamená, že tieto psi, ktoré tu okolo nás behajú obrovskou rýchlosťou, dupu je ich 30, tak budú mňa ťahať? No, začneme s jedným. A uvidíme, ako ti to pôjde, ako sa budeš cítiť a potom môžeme pridať. Tak ja už si pre istotu dám tú príľubu. Poďme, hop! Hej, hop! Nimi! Najprv by sme ti zapriahli len jedného psa. A neviem, ktorý z tých strojov si vyberieš, buď kolovežku alebo bicykel, čo ti je bližšie. Ak môžem bicykel, tak ten mi asi najbližší. Dostaneš aj motor. Ten motor sa volá Enzo. A taký modrok Italian. Už má niečo nabehané, takže je veľmi spoľahlivý a skúsený. 3, 2, 1. OK, hop, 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 hop. A štart máme za sebou. Priznám sa, že som nečakal až takúto rýchlosť. Dobre. Ajajaj, blíži sa prvá zákruta. Paráda. Tuším, ma to začalo baviť. A stop. Stoj. Stop. Stoj, Enzo, stoj. To je ono. Krásny môj. To je ono, krásny som sa. Dobre, Enzo. To je paráda. Super, môj krásny. Wow. Krásny, počakaj. Môže byť? Tak čo, páčilo sa? Wow. Ako Teraz nečakal doma. som, že pôjdeme až tak rýchlo. Teraz dvoma? Ako? Teraz dvoma? Povedal si s dvoma? Dva psi, dvojnásobná energia. Tak toto je na rýchlosť. Tentokrát ma naozaj nešetria. Vybavené. Končím s herectvom, začínam s mašerstvom. Ten pocit súžitia s prírodou je naozaj neopakovateľný. Stoj, môj zlatý, stoj, krásny môj. Šikovní sú. Ale uvedom som si jednu vec, že naozaj, že aj keď sme išli veľmi, veľmi rýchlo, tak ja som mal 1,5 metra od toho psa, že on musí asi dôverovať dosť aj vám, že nespravíte chybu, lebo veď keby ste nezabrzdili alebo nezareagovali, keby sa niečo stalo, tak... To je absolútna dôvera z jednej a z druhej strany. On dôveruje tebe, že ty na ňo nevyletíš a ty dôveruješ jemu, že on ti neurobí blbosť a nejak si nezazmetkuje. Kedy vlastne začína výcvik takéhoto psa? Od šteniatka, kedy si po narodení už to väčšinou sa začína vyberať, že je najvhodnejšie šteniatko. Keď už máš to šteniatko u seba doma, tak sa mu začínaš venovať. Klasický základná poslušnosť, socializácia. Toto má veľmi dobré šteniatko, keby si chcel. To je krásne. Takže vlastne od 8 týždňov začína výcvik. Si ho chytíš. No jasné. No to je ešte taký malý. No ty si malinký, ty až budeš veľký ťahací pes. Presne Keď tak. sú malí, tak najprv pozorujú, hej, čo sa deje. Pozorujú, že sa tu zaprehajú psi a potom postupne sa začnú zapriahať. Ako vy viete ma z omylu, keď sa mýlim, ale ja som mal pocit, že tých psov to nesmierne baví. Áno. No, Niekedy až príliš. Máme tu majstra Európy. Áno, 3. Kam sa ty A ťaháš? 2 majstrov sveta. 2 majstrov sveta.
Ako to je s tými psami? Môže byť každý pes teoreticky majstrom sveta alebo takýmto ťahačom? Je to od každého psíka individuálne, ako chce. Dá sa behať úplne s každým psíkom. Tie kategórie sú od canicrossu, kde fakt, že stačia tenisky, sedák a lánko a postroj pre toho psíka. Človek si ho môže zapriahnuť a môže chodiť behať s tým psíkom. No a potom sú také špeciálne plemená, to, čo máme my, a to je európsky saňový pes, ktorý bol šľachtený vyslovene len na rýchlosť, na silu. A som jednak prekvapený. Ja som tu čakal, že tu budú haskači pobehovať. Haskači nikde. A ináč by sme všetci mali haských niekedy. Všetci sme začínali haskými, ale... A potom sme prešli. Toto je taká Formula 1 z toho mašerského športu. Takže tí psi naozaj, ako tie rýchlosti sa blížia, na zjazdoch 50-ke sa blížia. Aký k ním vy máte vlastne vzťah? Sú to v podstate členovia rodiny. No páni, ďakujem pekne, pre mňa to bol parádny zážitok. Neskutočný. Čaute. Čau. Ahoj. Ja už sa budem asi opakovať, ale bol to úžasný zážitok. Som celý špinavý a mokrý, ale naozaj si neviem predstaviť lepšiu inšpiráciu nielen pre Čapkovičovcov, ale aj pre mňa. Viete si predstaviť Miu v tomto prostredí, ako by sa tu vybehala? A kto vie, možno by sa tým vyriešil aj ten jej problém s hygienou.